September Golf Club Skalica Medicima Open Day. Posledný turnaj z dielne Golf Report, kde sa v podstate zišlo 95 hráčov, ktorí do úplne posledného dnes prišli. Počasie bolo naozaj nádherné, čiže nemali dôvod neprísť. V priebehu dňa sme mali krásne sprievodné aktivity, hral sa poker, v podstate zastrešovala ho spoločnosť Golden Vegas, skrášovala nás spoločnosť Mary Kay, akadémia s profesionálnym trénerom Pavlom Vierikom, robili sa estetické zákroky z štúdia Iná línia, prezentácia aut Auto Impex. Zároveň nám tu celý deň miešali drinky alkoholické aj nealkoholické, samozrejme pre hostí, ktorí prišli spolu s golfistami, spoločnosť Burning Ice. Takže ja by som chcela naozaj povedať veľké ďakujem. Počasie nám znova prialo, si myslím, že aj celkovo sezóna 2013 dopadla naozaj na jedničku. Ja by som chcela veľmi pekne poďakovať úplne každému, kto nás pozná, kto nás nepozná, kto nás ešte len bude poznať. Veľmi sa tešíme na sezónu 2014, máme na pláne viacero turnajov a myslím, že už som povedala všetko, čo som mala na srdci. Ďakujem a vidíme sa budúci rok.